Čaute, ľudia, tu Duga, vítajte pri nebezpečnom GG Let's Play na Minecraft 1.6. Trošku sa mi to kúše. Nemám to ešte Optifine a tak, takže možno sa to bude sem tam trošku kúsať. Pardon. Som trošku chorlavý, čo sa moc cez prázdnym nehodí, že jo? Teda bez toho Optifine to bude dobré na hovno. Každopádne. Dobre, rozmýšľam nad kravinami, dobre. Dostávam si tento barak, ktorý som tu už začal, nech vám s tým zbytočne nezdržujem a teraz som to dosral. Nech vám s tým zbytočne nezdržujem, tak som začal už. A mám to tu celkom slušne vymyslené proste. Tuto mám zadný vchod, baraku, normálne OP, GG. Ja si ešte dám takto. Tuto pôjdu dvere, aj tuto pôjdu dvere. A bude to nebezpečne GG a teraz. Vysadil som si to dva stromčeky, lebo môžem. A tuto mám vchod do takej jaskinky, ktorá tuto vyjde proste na druhej strane skaly a je tam voda. A tuto si urobím druhú stranu, z ktorej budem proste kopať majny. Lebo zase, lebo chápeš, ja môžem. Takže si to tu trošku pokopeme smerom dole. Vy zase asi nič nevidíte, ale je to v poriadku, lebo tu je zmena, že mám torče. Čiže, budeme kopať dole chvíľku. Chvíľku budeme kopať ue. Lebo chápeš, ja môžem. Budeme mať z toho kobl a môžeme dostať barák, čo je GG. A mám nejaké žrádlo, nemám žrádlo, takže pôjdeme. Počul som tu niekde nejaký zverinec, ale to sú zatiaľ asi iba ovce. Pôjdeme si nájsť nejaké žrádlo, čo najskôr. A celkom železo by ma potešilo, kde si? Železo. Železo. Jakej sme úrovni? Úroveň, to si môžete aj, počkaj, je to si napísané, neviem, si to nájdete, vy to určite poznáte, vy ste nebezpeční. A my sme na nejakej úrovni, PS3. Tak si zničím krompač. Zničíme krompač a pojme hore. Takže. Tyba, to je tak nepríjemné hovoriť s plným nosom. Ale ja to nejako prežijem, dúfam, že aj vy. Takže toto vykopem. Poďme. A fakt žiadne železo, to kde sme? To je bezželezitý svet. To je náprd. Fakt žiadne železo, nič. Hen, a nič proste, železo nikde. Dobre, poďme hore. Ježiš, to bude trvať. Chýba to ten Optifine. Dosť sa mi to kúše bez neho. Počkaj, skúsime niečo nastaviť, možno to pomôže. Takže dáme si video settings. Grafik máme fast, to je v poriadku. Smutlaty máme minimum, to je tiež v poriadku. To je normál, to je v pohode. Clouds. To necháme, to je jedno. No nič, skúsim zohnať na 1.6 Optifine a potom sa s tým pohrám niekedy. Sme zase vonku. Dorobíme túto strechu. Počkaj, to musíme ísť znútra. Tak. Tak, to je úplne OP, OP strecha. Takže, urobíme tyčky, máme 8. Urobíme si každopádne ďalší krompáč. Aspoň jeden. Urobíme si meč. Na potvory. A urobíme si sekerku. Ale urobím si aj motiku. Lebo máme jeden seed. Jedny semiačka. Ktoré sú OP proste. Ale toto by sme mohli skopať. Urobím si tu radšej verandu nejakú peknú. Dobre, máme tu aj vodu. Že by som si to tu nejako rozlial. Ale nemáme železo na kyblík, že by som si tu nejako upravoval. Takže serem na to. Budeme najprv kopať toto. No, tak máme strom zťatý. Tam ešte nevyrástlo mi jedno, nechápam. Ale nevadí. Tak ja to skopem. Dobre. Takže, ideme hľadať nejaký zverinec. Nech máme maso a tak. Je to jaskyňa, bracho. Ideme pozrieť, či to nie je železo. Je to zombík akurát. A z teba sa tiež dá nažrať. Čiže ak pôjde do tujho, tak sa napapám. Alebo aj teraz. Tak. Máme trošku doplnený Hunger Bar. Ja to osvetlím, nekričte po mne. Dobre, máme tu mushroom.
Mushroom. Zatiaľ nejaké výdobytky nového peču sme nenašli. Kone, somáre a tieto veci ešte som nevidel. Možno v kreatíve. A došli nám torče. Čo absolútne nevadí, lebo ja mám ešte toto. Čiže je to v poriadku. Ježiš, jak ma myklo. Bože. Tak. No, železo. Nice. Krása. Ja prežijem. Dobre. Počkaj, toto pokračuje. A tam je ďalšie železo. Vy to asi nevidíte ešte, ale už by ste mali. A jeme na to. Ignorma je železo som našiel, ja som frajer. Tak počkaj. Tak toto dám. Dobre, ideme preč. Tak ja pádim. Počkaj. Tak. Urobíme torče. Toto stačí. Tak. A ideme. Ideme ďalej. No a tu na to končí. Počkaj, tam hore je. Aha, tam hore to pokračuje. No. Nepokračuje. Dobre, tak kašľame na to. Takže máme 8 železa, čo je fajn. Máme to na kyblík. Aj na... Máme na kyblík a na krumpáč. Čo je super. A uhlie. Nice. No je ty feťak. Kde je ten anorektik posratý? Vybehni, poď. Odkiaľ? Kde si? Aj ty, ježišmaria! No počkaj, vás to asi bude viac. A tam je ďalšie železo, vy ho ešte asi nevidíte. Aj zlato! No hen, zase môj ultra hardcore luck. Ale ja sa už hore nedostanem. A pojem po torčoch. Však dával som iba jedným smerom torče. No je asi láva niekde. To je svetlo z ničoho? Nice. Tak svetlo z ničoho je vždycky fajn. Tam je ďalšie železo. Tam je láva pokazená. Hen, bugnutá láva. No, už svieti. Slime. Čo tu robí slime? Tam je lapis. Ten nepotrebujeme. Liga, ešte aj pod tým je železo. Ježiš, on horí. Zhorel slime. Chudák. Dobre, ideme preč. Nepáči sa mi to tu. Nie som natoľko ozbrojený, aby som to tu zvládol a už zomieram od hladu, takže... Ešte sem položíme. Aha, emerald. A to až železným pôjde. Dobre, takže... Pôjdeme domov. Máme aj kosť? Nemáme kosť. To je zlato. To je železo, to je ďalšie zlato. To je ďalšie zlato, tam je redstone. No fajn, tak sa sem potom neskôr vrátime, ale teraz sa potrebujem dostať na povrch hlavne. Takže ideme naspäť. No tak fajn začiatok si myslím. Ale teraz sa dostať naspäť, to by bolo fajn. To by bolo super. Ja som skočil odtiaľ, že? Dobre, to je fajn. To je v poriadku. Hop. Tak. A teraz po torčach domov. No ne. Taký skok som až neurobil bez torčí, či urobil? Idem vôbec dobre? Vy to asi teraz vidíte iba to svetlo tam na konci a mne sa nezdá, že som tady prišiel. Počujem tam lávu, čiže to nebude moje svetlo. Je to moje svetlo. Oh, what? Dobre. Ja aj zomieram od hladu. Tak rýchlo sa pokúsime dostať von. Dúfam, že nie je tma. Bo ak je tma vonku, tak sme dohrali, ja vám to jasno. Creeper. No. A dvaja endermeni. Nejdeš po mne, chlape, že? Prosím, ne. Ne. Ja som OP. Ne. Dad HP. Bracho. To HP. Kde mám cestu von? Tam hore. Skúsime to. Bracho, toto je nechutné, nepríjemná situácia. Prosím, nech je vonku svetlo. Není vonku svetlo!
Bojím. Bojím. Počem zombika. Bojím. Vidím svoj dom. Vidím svoj dom. Vyspím sa. Veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo sa vyspím. Prosím. Ne, ne, ne. Creeper určite ne. Creeper určite ne. Creeper určite ne. Creeper fakt ne. Vypadni. Ne, ne, nebuchaj. Creeper fakt ne. Creeper. Ne. Ježiš, dobre. Super. Že mám niečo v peci, prosím. Nemám nič v peci. V česte. Nemám nič v česte. Tak sa rýchlo vyspím. No. A toto je úplne, že... A počkaj, tu skapina nejaký oný. Aha, tam hore. Prosím ťa, z kozmi asi nezhodíš, keď zomreš tam, že? Tak ja si pôjdem... Aha, zhodil si mi kosti. No ďakujem ti, ty si frajer. Tak urobíme takú jednu rýchlu vec. Koľko máme bone mealu z toho? 6, že? Ježiš, prečo ho tu tak dosrali tak strašne ten bone meal? Veľmi rýchlo. Toto je úplne, že je krajná situácia. Máme jeden, ale máme 3 seedy. Tie 3 seedy si takto vysadím. A veľmi rýchlo ich vypestujem. Máme 2, sakra. Sakra! Bože, čo mám robiť, aby som prežil? Nájsť ďalších mŕtvych kostlivcov, čo? To by bolo celkom v pohode, to by sa aj mne celkom páčilo, ale... Čavovce. Nemáš tu kamarátov, čo tu zostali a majú pol HP? Ne, ale máš tu kopu železa, no tak teraz mi to je na nič. Chápeš? Lama. Ježiš. No počkaj, tak vysadíme si toto. No toto je. Ultimate survival toto. Dám vypaliť aspoň to železo. A tak... Dobre, urobíme si dvere. Dvoje dvere. Tak. Jedný sem. A jedný sem. Strechu doriešime inokedy. Aj keď. Urobím to asi zo schodov takú obyčajnú. Že? Alebo? Čo z toho spravíme? Môžem si urobiť dvojposchodovú kocku. S balkónom. Aj to by sme mohli urobiť. Len kde by boli schody. Ale asi to urobím s rebríkmi. To bude asi najlepšie. Takže vyrobíme si nejakým štýlom rebríky. To sa robí asi z tohto, že? Ešte takto. Neviem, či to bude stačiť, ale snaď hej. Dobre, 3 sa urobia. Fajn. No ale na to by trebalo drevo. Tak. No, urobíme si túto druhé poschode a túto takto bude balkón a túto ešte urobím nejaké miestnosti. To bude fajn, bude to pekné. Takže. To si robíš prdel, ja som zabudol, že mám pol HP. Ešte, že som tu. Bože. Tak toto bol trapas. Ale sme najedení a všetko. No, fajn. Tak prežijeme ďalší deň aspoň. Jest tuto... Nechám toto už dorásť, ale zoberiem si jeden kyblík. A tuto terasu som si chcel spraviť, že tak si urobím lopatku. Stoneová úplne stačí. A tuto si urobíme peknú terasku. To bude opäť GG terasa. Tak. Urobíme aspoň zatiaľ základy. Takto, tak. A tuto v strede budú schody. Tak. A teraz by som sa išiel celkom rád pozrieť na ten ony.
na ten strom? Či už nejaký vyrástol? No jasné, že nevyrástol, veď na čo? Na čo by ste mali rásť stromy, že? Vôbec nie je vaša náplň, ne? Vyrásť. Á, bože. To budeme mať nechutné biele drevo, to ja nechcem. A tam hore je normálne. No. Á, hop. No a tu sú dva, to je super. Tak. Hop. Tam sú ďalšie, ale mne toto bude zatiaľ stačiť. Medzi tými aspoň hentie dorastú. A budem môcť pokračovať v stavbe možno, nášho, pozor, je to naše, ne moje iba, nášho super príbytku. To bol Assassin Jump. Tam je šíp, ktorým je úplne na nič. Najradšej by som stretol pár pavúkov, z ktorých by sme mohli zobrať, z ktorých by sme si mohli zobrať nejaké tie, one, stringy. Čiže, tak. Fajn, strecha by bola. Urobíme si to teraz, tie základy. Ale jak si to spravíme, ten balkón urobím tu? Toto malé, že by bol balkón. Lebo ako to vymyslím? Každopádne tuto bude stĺp. Ale ja by som ten balkón dal aj sem, celkom rád. Toto je taká väčšia plocha. Bohužiaľ, dám to takto. No, a potrebujeme to vysoké 4, čiže... Tak. Tak. Počkaj, odtiaľ toto ide? Áno, to som obsral. Dobre. No tak. Výborne. Budú GG základy proste. Toto dostávame. Tak. No dobre, ďalšie suroviny si počkáme, kým nám vyrastú. Čo ešte asi potrvá. Takže ja sa na dneska s vami rozlúčim, bolo to celkom drsný. A dúfam, že sa vám toto video ľúbilo. Ja ešte skúsim zohnať ten Optifine, aby to bolo hladšie, to hranie. Predsa len to trošku posekáva sem tam. Ale ináč, ako sa mi to celkom ľúbi takto, že budem hrať proste obyčajný survival. Je to taká zmena oproti normálnym let's playom, čo mám Herobrina, alebo proste namajnuj. To proste není normálny survival pre vás, hráčov. Takže... Ešte raz, dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď áno, tak ho podporte palcom a vidíme sa pri ďalších videách. Tak čaute.